Toto sú naozaj piloti proste, ktorí majú zaplatené, pravdepodobne nie sú ani zo Slovenska. Pýtam sa ešte raz, čo znamenajú tieto čiary na oblohe, čo vypúšťajú, že zostanú tak dlho a prečo slnko začína byť zatmavené a zatienené, hmlisté proste. Ja kebyže nejaký filter je vlastne medzi slnkom a oblohou. Pýtam sa ešte raz, prosím vás, toto není už proste sranda, toto už fakt není sranda proste a je mi jedno proste a o tom to budem rozprávať proste, či sa to páči človeku, či sa to nepáči proste človeku, o tomto treba vedieť, naozaj proste dýchame jeden vzduch všetci zdýchame, halo. Rozumiete? Jeden vzduch zdýchame všetci. Je jedno, kde ste. Je úplne jedno, kde ste. Pozrite sa na tie čiary. Pozrite sa na tie X-ka, pozrite sa na tie mreže proste, uvidíte to. Samozrejme, niekedy sú to kondenzačné výpary proste, čo sa hneď strátia. Toto sa nestráca proste. Prečo sa zadrbe hneď tá obloha? Týka sa to nás všetkých a tunák neujdeme nikde proste pred týmto. Či ste niekde na vidieku, alebo ste v hlavnom meste, kde sme to schytali úplne čo najviac, neujdeme pred týmto. Prosím vás, keď môžete niekto, pomáhajte, pomôžte takouto formou proste videí, kľudne to šerujte proste, dávajte to hoci kam proste, hovorte to známym, to nejsú konšpiračné teórie. Konšpiračné teórie to boli pred naozaj 15-20 rokmi. 15-20 rokov to boli konšpiračné teórie. Už to nejsú, naozaj to nejsú konšpiračné teórie. Takže ešte raz žiadam proste veľkých influencerov, hociko proste, kto má väčšiu moc proste, ako ja, malinký youtuberík alebo vloger, hej, nech to ide do povedomie. Ja budem o tomto rozprávať stále, pretože sa to týka, ešte raz to budem opakovať a budem to hovoriť stále proste, každého jedného z nás, nerobím si srandu, naozaj. Sme zdraví, ale niečo hore není zdravé. Otvorte si oči, musíme o tomto začať rozprávať proste. Ja sa nebojím týchto smrádov proste, pretože ubližujú a tí piloti sú si vedomí, čo vypúšťajú proste. Oni vedia veľmi dobre, čo tam vypúšťajú.